Budúci holickí prváci majú za sebou veľký deň. 5. a 6. apríla zavítali v sprievode svojich rodičov na zápis do prvého ročníka. Na základnej školy na Bernolákovej i Školskej ulici prišlo po obidva dni za ostatné roky rekordných 137 detí, čo je o troch viac ako vlani. Predškoláci predviedli prítomným učiteľom svoje schopnosti, to, čo sa v materskej škole či doma naučili. Rozoznávanie farieb, tvarov, kreslenie i počítanie zvládli mnohí bez problémov. Väčšina tiež nebojácne zaspievala či zarecitovala básničku. Ja som kvietok, fialočka, aké nebo, také očka, aká tráva, také šaty, hrej ma slnko, lúčik zlatý. Na zápisoch sa i tohto roku zúčastnili zamestnankyne Holíckeho centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Mohli tak osobne posúdiť zrelosť a pripravenosť budúcich prvákov na povinnú školskú dochádzku. Nás v prvom rade zaujíma taká tá psychická zrelosť, ktorá sa vlastne posudzuje podľa toho, či dieťa vie dokonale alebo zrelo vnímať, pri tom, či pozná farby, či pozná geometrické tvary, či je schopné nejakého logického úsudku. Predovšetkým skúmame aj to, či dieťa je schopné udržať pozornosť. Tá pozornosť by mala byť v rozpätí od 15 do 20 minút, kedy by vlastne sa sústredilo na to plnenie tých úloh v škole. A samozrejme, že jedno z významných atribútov je aj samozrejme, že logopedická záležitosť, a to je predovšetkým, že deti bývajú častokrát nezrelé, hlavne v reči. Súvisí to aj možno s prepodnetovaným prostredím, lebo deti častokrát trávia veľa času pri tabletoch, televízii, tým pádom málo sa hýbu a ten pohyb má veľký význam práve aj v cvičení mimických svalov, čím sa potom zdokonaluje tá artikulácia. Dôležité je, aby vedelo napríklad začiatočné písmeno svojho mena alebo vedelo prvú a poslednú hlásku nejakého konkrétneho slova, čím sa takisto posudzuje školská zrelosť. Samozrejme, že jedným z dôležitých atribútov je aj sociálna a taká tá emocionálna vyzretosť, či dieťa je schopné odlúčiť sa od matky, či je schopné napríklad zmeniť prostredie, či nie je veľa plačlivé, a či dokáže zvládať aj túto rovinu úplne optimálne. Aj toto je jeden z atribútov, ktorú my osobne posudzujeme ako pripravenosť dieťaťa plniť povinnú školskú dochádzku. Ak niektoré z detí ešte nedosiahli školskú zrelosť, po novom sa už nemusia vrátiť späť do materskej školy. Môžu byť zaškolené v prípravnom ročníku, ktorý bol pre tento účel otvorený na základnej škole na Bernolákovej ulici. Prípravný ročník je určený pre žiakov, ktorí dosiahnu k 31. augustu 2016 6 rokov. To znamená, boli narodení do 31. augusta 2010. Sem sú zaradené tie deti, ktoré majú na doporučenie pedagogicko-psychologickej poradne odklad povinnej školskej dochádzky, majú nejaké rečové vady, sú to deti nezrelé a sú deti ešte, dá sa povedať tak, detské. K tomuto všetkému potrebujú, teda ako som spomenula, podklad od pedagogicko-psychologickej poradne, ďalej doporučenie od detského lekára a samozrejme žiadosť od rodičov. V tomto školskom roku, ako ste spomenuli, sme prvýkrát otvorili prípravný ročník a čo môžem povedať už teraz na konci školského roku, že na takom pozorovaní pani učiteľky, ktorá vedie tento prípravný ročník, alebo od nejakých týchto rodičov, máme také informácie, že deti dosiahli, dá sa povedať, taký pokrok a sú takto pripravené do prvého ročníka. Zo zapísaných predškolákov v oboch základných školách si 13 zasadnú do lavíc prípravného ročníka. Z tohto ročných 137 zapísaných detí prijali holícke školy 20 žiadostí zákonných zástupcov o odklad povinnej školskej dochádzky. Obidve školy sa tak od septembra môžu tešiť na 130 prvákov.